A počul som, že mladí ľudia okolo aktívu 50, koľko je to? Jak dobrovoľníkov sú. Ja som z nadácie Krajina harmonie, vlastne pracujeme s postihnutými ľuďmi a robíme tiež festival Jašidelňa, ktorý je 3 dní v septembri. Počas tohto festivalu máme vždycky nejakú tému, do ktorej ladíme všetky dielne, počas ktorých zapájame postihnutých ľudí vlastne do nich. Tieto dielne sú výtvarná, tanečná, divadlo a rôzne pohybové aktivity a snažíme sa im spríjemniť vlastne tieto 3 dni. Robíme pre deti tábory alebo teda nejaké krúžky, ktoré teda organizujú dobrovoľníci, mladí ľudia. Potom robili sme viacero projektov, kde sme spolupracovali aj s inými štátmi, napríklad s Českou republikou. Tam išla takáto kuchárska kniha, kde sú zozbierané tradičné recepty z Moravského kraja alebo aj naše slovenské tradičné recepty. Potom sme spolupracovali, to bolo mestečko Dolný Benešov s Poľskom, mestečko Bielsko-Biala. Tam vyšla tiež taká publikácia, kde je napísané o euroregióne Beskydy, aj po poľsky, teda aj po slovensky. A teraz taký náš najnovší projekt je, že sme obnovili naučný chodník Stratený Budogan, kde sme vlastne robili nové tie informačné tabule. A tento Budogan sa nachádza v Zbiňove, takže môžete tam zavítať. Ja som Lenka Zoldová, som z organizácie KERIK, ktorá je nezisková mimovládna organizácia sídliaca v Ščaci a pracuje s dobrovoľníkmi, ktorých vysiela a hostuje taktiež do zahraničia. A mimo toho, že hostujeme a vysielame dobrovoľníkov z celého sveta v rámci Európskej dobrovoľníckej služby, tak máme konverzačné kurzy, ďalej máme neformálny priestor underground, kde môžu prísť mladí ľudia a realizovať svoje myšlienky, ďalej mládežnícke semináre, tréningy a budeme veľmi radi, keď nás navštívite v Keriku a objavíte naše centrum. Ľudožrúdske veľryby! Nech sa páči, pre teba, aj pre teba. Tak, to bola pirátska dobrovoľnícka Odisa. A sme radi? Takže zastupujem tu na Ústav celoživotného vzdelávania Žilinskej univerzity, na ktorej študujú seniori Žilinského kraja, ale aj z iných miest. V našom stánku prezentujeme jednak formy štúdia, ale aj formy dobrovoľníctva seniorov študujúcich na tomto Ústave celoživotného vzdelávania a takisto snažíme sa ľuďom ponúknuť vzorkami to, čím sa zapodievame vo voľnočasových aktivitách. To znamená, že máme aj rôzne také zaujímavé krúžky v rámci Gnosis. A to je napríklad maľovanie na kameň, práca s drátom, maľovanie na sklo a začali sme tohto roku vydávať aj vlastný časopis, ktorý je vlastne takým dokumentom o tom, akí sú seniori stále aktívni na tejto univerzite, že to, čo prežívajú, chcú aj zverejniť do tohto nášho časopisu. To je zhruba všetko. Takže my sme Oravské centrum mládeže, sme v Trstene na Orave a my vlastne pracujeme s mladými. Či už sú to chalani, ktorých ťaháme z ulice a pripravujú sa do komunity Čenakolo, teda snažia sa zmeniť alebo zbaviť sa drogovej závislosti, alebo teda sme v klube. Tam chodívajú decká z Trstenej a tam vlastne trávia voľný čas a pre nich máme také rôzne športové aktivity a taký program, pravidelný, nepravidelný a tak. Čelom, čo to bude ďalšie, myslím, že to je. I got more
food for ill people or like that, but he don't want anything for that. I'm not do things like that, but in the future I want to do something like that. Something in a hospital or for poor people. Materské centrum Klokanček ponúka pravidelné aktivity, nepravidelné aktivity. Pravidelné aktivity sú to cvičenia s deťmi, s mamičkami, hudobné dielne, výtvarné dielne, ktoré sú veľmi navštevované. Nepravidelné aktivity robievame veľké oslavy, celomestskú akciu Mila pre mamu, alebo potom oslavy materského centra, vianočný punč, pašiankový, karneval a podobne. Tu v Nitre práve začína. Ja som Katerína Janeva, som z Bulharska a som dobrovoľnička tu na Slovensku vo Zvolenie v Centrum voľného času Domino. Je prvá. A zážitky sú aké? Výborné, som veľmi šťastná, že som prišla. Ambasádormi a s ľuďmi, ktorí starostlivosť niekoľkoročne, lebo sa starajú mamičky o deti. A sme tam od pondelka do piatku, v obedných hodinách od 9 do 1 hodiny. I'm Karim, I'm 20 years old, I'm from France and I make EVS in IMCA. We're working with children who have difficulty problem and we have some children for language lessons. So I'm Ségolène, I'm 21 years old and I'm from France and I work in Nitra. Coordination organization is IMCA, but I work with disabled people. I think it's a very good way to get new perspectives to your life, to open new ways, and also it's a good way to improve your language level, mainly English, and to know new people. To nerobí. Takže Norbert a Denisa, štvrtá B. Strašné nervy, pozri sa, tebe dáme takúto tašku. Predstavte. Pekný deň vám prajem, volám sa Karol Nemec, riaditeľ územného spolku Slovenského. Prvýkrát povedal, že vznikne niečo, z čoho neskôr bola alebo vyvinula sa Európska únia. Takže už je to skoro 61 rokov. Na čo nám budú slúžiť tie? Máme najkratšiu hranicu s ktorým štátom? Dobre, takže teraz prejdeme k tej masáži. Najprv, áno, poriadne za 30 krát. Určite nepomáhajte, nenašepkávať. No a Chorvátsku patrí...